Vianočný stromček na Mariánskom námestí v Žiline už svieti. Zažnutý bol už ako tradične počas mikulášskej nádielky. 5, 4, 3, 2, 1. A nič, a je tam. Zatlieskame si samozrejme deturence. Tak ako každý rok, tak aj tento rok samozrejme musíme predovšetkým rozsvietiť veľký vianočný stromček. Príde tu isto a prišlo tu množstvo detí, ktoré čakajú na túto chvíľu. Isto mi pritom pomôže aj Mikuláš, ktorý bude rozdávať nejaké darčeky a myslím si, že to je také oficiálne spustenie celého toho adventného času tu v Žiline. A ja si myslím, že je to naozaj veľmi pekná tradícia, veľmi dobrá. Býva tu každý rok viac a viac ľudí a okrem rozdávania darčekov, myslím si, že sa tí ľudia nejakým spôsobom budia k tomu, aby si užili ten predvianočný čas, aby boli k sebe dobrí. Stovky Žilinčanov, najmä tých najmenších, potešil príchod Mikuláša a jeho pomocníkov, čerta a anjela. Povedz nám, čo si spieval Mikulášovi? Kapitan Mikuláš, nesie sa darčeky. Spievala si? Nespievala však, bolo veľa detičiek, no. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo k tom vreci máš pre dobrú Marienku, cukrovú panenku, pre zlého Janíčka, uhlie a metlička. Mikuláš, odkiaľ pochádzaš a odkiaľ máš svojich pomocníkov? No tak odkiaľ pochádzam, to neviem odkiaľ pochádzam, pretože to nemôžem prezradiť. Ja vlastne viem, odkiaľ pochádzam, ale ono sa hovorí, že spoza polárneho kruhu. Je to trošku pravda, ale presné bydlisko nebudem hovoriť, pretože by sme tam mali potom nával pred Mikulášom. Radšej ja prídem za deťmi a som taký radšej, keď deti ma čakajú už doma, pekne spinkajú, vyleštia si tie čižmičky a potom ráno sa prekvapia tým, čo všetko v tých čižmičkách, aké sladkosti nájdu. A títo moji, no jeden je anielik z nebička a druhý je ten čertík, ale odkiaľ to je, neviem. Z peklička? Áno, z peklička. Vianočný stromček už svieti, deti si odniesli svoje mikulášske nádielky a večer ukončila skupina Lojzo. Veľká dáma, nesná, jak pani Pierko módne, dneska